Dnešné tretie čítanie, bratia a sestry, ktoré súvisí s tou biblickou správou o narodení Pána Ježiša Krista, bude z 9. kapitoly Izaiáša proroka. A tam budem čítať od 1. verša po verš 6. Povstaňme k čítaniu Božieho slova. Ľud, ktorý chodí vo tme, uzrie veľké svetlo. Nad tými, ktorí bývajú v temnej krajine, zažiari svetlo. Rozmnožil si plesanie, zveladil si radosť. Radujú sa pred tebou, ako sa radujú v žatve, ako plesajú, keď rozdeľujú korisť. Lebo jarmo, ktorého zaťažuje i palicu na jeho chrbte a prúd jeho poháňača dolámeš, ako v deň Midiancov. Lebo každá hrmotne dupotajúca obuv a v krvi poválaný plášť zhorí a bude potravou ohňa. Lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný. Na jeho pleciach spočine kniežatstvo a jeho meno bude predivný radca, mocný Boh, otec večnosti, knieža pokoja. Veľká bude jeho vláda a nebude konca pokoju na tróne Dávidovom a v jeho kráľovstve, lebo ho upevní právom a spravodlivosťou od teraz až na veky. Horlivosť Hospodina mocností to urobí. Toľko z čítania. Posadíme sa. Keď zostaneme, bratia a sestry, milí hostia, pri tomto slove z Izaiáša proroka, tak je dobré, keď si uvedomíme, že toto slovo odznelo zhruba v 8. storočí pred Kristom, v období, kdy národ izraelský bol zavlečený do asýrského zajatia. A bolo to vlastne väčšina Izraela, iba niečo málo zostalo v ich pôvodnej krajine. A Izrael v tomto zajatí, v tomto vyhnanstve neustále, permanentne čelil tlaku, nebezpečenstvu, že stratí vieru, že sa asimiluje a príjme náboženstva okolitých národov a dokonca aj, že stratí život. A oni boli naozaj zo všetkých strán obkolesení temnotou pohanského modlárstva. Temnotou pohanského nepriateľstva. Boli obkolesení temnotou hmotnej núdze. A preto prorocké slovo o svetle, ktoré im v temnej krajine zažiari v podobe Mesiáša, to bola pre nich jediná skutočnosť, ktorá presvetlovala, ktorá preteplovala ich temnú a studenú prítomnosť. Keď zaznelo slovo Izaiáša, ľud, ktorý chodí vo tme, uzrie veľké svetlo, to bolo niečo, čo im dávalo nádej a silu v tej ťažkej, ubolenej, studenej, bezmocnej prítomnosti. Myslím si, že aj dneska, bratia a sestry, milí hostia, tá zvesť o tom, o narodení Pána Ježiša Krista, zvesť o prichádzajúcom mesiášskom kráľovstve toho osláveného Krista úplne inak znie kresťanom, ktorí žijú obkolesení agresívnymi pohanskými náboženstvami, ktorí žijú v ohrození viery, často v ohrození svojho života, ktorí žijú v hmotnej núdzi. Úplne inak im znie to, že prichádza Božie kráľovstvo. Svetlo, ktorým je Kristus, je na ceste, prichádza. To znie úplne inak, ako tým, ktorí z tohoto vôbec nič nepoznajú
a vôbec nič nevedia o tom, čo to znamená byť ľudom, ktorý prebýva v temnej krajine. Takže tí prví, tí prebývajúci v temnej krajine, plní lásky Bohu, preverovanej utrpením aj núdzou, práve aj počas Vianoc, spontánne pozdvihujú svoje roztúžené srdcia k nebu a tešia sa. A hovoria, príď, Pane Ježišu. Sláva za to, že si sa narodil. Ty si naša jediná útecha, jediná úlava, jediná nádej. Keby sme nemali teba, nemáme nič. A to ich očakávania spravodlivosti, očakávanie pokoja, očakávanie nastolenia práva je bytostné. Je nimi hlboko želané a prežívané. A čo tí druhí? Tí, čo nevedia dokopy nič o tom, čo to znamená žiť v temnej krajine. Tí majú neraz problém sa prinútiť, aspoň počas Vianoc, sústredenie venovať niekoľko myšlienok Božiemu daru spásy v Pánovi Ježišovi. Je to pre nich niečo tak samozrejmé, tak všedné, skoro až tak ničotné, že ešte aj sa pomodliť a poďakovať za to, s tým, že k tomu priložia srdce, je niekedy veľký problém. Áno, tí, čo nežijú v krajine temnosti, majú veľakrát problém s tým, že vernosť Kristu a jeho sláva, to nie je téma číslo 1, ani téma číslo 2, ani téma číslo 3 ich životov. Je to téma číslo neviem koľko. Takže potom srdcom človeka, v ktorom nie je pociťovaná žiadna núdza, s ktorou by sa potreboval utiekať ku Kristu, možno práve počas Vianoc, čo potom hýbe srdcom takýchto ľudí? Myslím si, že pri najlepšom je to súcit. A možno spolupatričnosť. A tam to všetko končí. Niečo niekomu darujem, patrím do rodiny, tak si to užijeme spolu. Ale ten paradox, ten rozdiel medzi srdcom takto upokojenej duše a tým srdcom duše žijúcej v temnej krajine je práve v tom, že srdcom človeka, ktorý žije v temnej krajine, bytostne, ono bytostne pociťuje núdzu. A to by som želal každému z nás, aby sme aj počas týchto sviatkov pociťovali núdzu svetosti, núdzu sily realizovať Božiu vôľu, núdzu zápasu o právo a spravodlivosť a lásku, núdzu po pokoji, ktorého nikdy nie je a nebude dosť. A toto všetko je dané v Pánovi Ježišovi. Pretože Boží syn nám je daný. Predivný radca, mocný Boh, otec večnosti, knieža pokoja. Áno, Pán Ježiš Kristus, bratia a sestry, milí hostia, do životov ľudí, ktorí lačnejú po dokonalom človečenstve a po dokonalej spoločnosti stojace na Božích hodnotách, práve do týchto životov Pán Ježiš Kristus prináša to, čo nikto iný nemôže priniesť. Lebo v temnote, v túžení, plesanie je tiež iba limitované.
ale Ježíš nadprirodzene prichádza a dáva nekonečnú, nadprirodzenú, hlbokú, neočakávanú radosť a nadšenie. Tam, kde sú bremená, tam, kde sú ťažké jarmá, ktoré už človek nestíha niesť, Ježíš prichádza, aby nadprirodzene, ako ten, ktorý má všetku moc, bral jarmá na seba. Áno, on prichádza, aby nadprirodzene korunoval úspechom mnohé bolestivé úsilie o pokoj, právo a spravodlivosť. Vianoce sú zvesťou o tomto nadprirodzenom Božom synovi, ktorý prichádza do tej našej prirodzenosti, do tej našej limitácií, aby v tomto našom limitovanom svete, v tomto mojom limitovanom živote, kde síce moje zápasy sú naozajstné, pravdivé, ale vždy limitované, on prináša ten rozmer nekonečnosti. Možnosti nekonečne milovať, nekonečne tvoriť pokoj, nekonečne usilovať o právo a spravodlivosť. Bez obmedzenia. Ja by som to už dávno zabalil. Lebo temnota je veľakrát mocnejšia a silnejšia ako ja. Ale on to robí všetko inak. Áno, to, čo sa Izraelci pod jarmom Asýrie nádejali, my už dnes môžeme aspoň z časti, ale vo veľmi silnej časti prežívať. Lebo znova chcem povedať, že nám sa dieťa už narodilo. Syn nám bol daný. V temnej krajine žiari svetlo sveta. A toto svetlo, Kristus, ktoré sa po víťazstve nad hriechom na kríži viditeľne ujalo vlády v nebi, o tom je napísané, že Ježiš vlastne vyčistil nebo od padlých anjelov svojou smrťou, tak toto svetlo začalo uskutočňovať svoju vládu a uskutočňuje ju tu na tejto zemi. Áno, dnes je Kristus žijúci v srdciach svätých ako predivný radca, mocný Boh, otec večnosti, knieža pokoja, svetlom, ktoré je iba z časti zjavované. Lebo toto svetlo iba cez jemu vernú cirkev presvitá do tejto temnosti. Ale môžeme si byť istí, že ono na konci vekov definitívne pohltí všetku tmu a svetlo Kristus bude všetko vo všetkom. Ale kým sa to stane, kým bude nastolené viditeľné nebeské kráľovstvo v plnosti a dokonalosti, je dôležité, aby Kristova vláda v našich srdciach mohla byť nazývaná, viete akou? Veľkou. V proroctve Izajaša je napísané, že jeho vláda bude veľká. Áno, než príde Pán Ježiš Kristus, je dôležité, aby v mojom srdci jeho vláda bola veľká. Vo svete ešte len bude veľkou. Ale v mojom srdci už má byť, môže byť, chce byť veľkou teraz. Práve teraz. A pre človeka, v srdci ktorého je vláda Krista skutočne veľká, zostanem v tej zvesti vianočnej. Viete, čo je pre takého človeka prirodzené? Že vo svete šíri a okolo seba šíri Boží pokoj, upevňuje právo a upevňuje spravodlivosť. A rozmnožuje svojim svedectvom o Kristu radosť a plesanie mnohých.
tak vlastne vďaka tejto veľkej vláde Krista v mojom živote, kde neustále pritakám právu a spravodlivosti, kde neustále zápasím o Boží pokoj a kde neustále posúvam tú zvesť o jeho spáse ďalej a ďalej, tak to vlastne robím Vianoce tým, ktorí žijú okolo nás, aj sebe samému, každodenným zážitkom. Lebo ja spôsobom svojho života, hodnotami, ktoré nesiem, im stále znova a znova, podobne ako pastierom, pastierom zvestujem Krista, ktorý sa narodil v Betleheme. A tento Kristus je ten, ktorý je hodný toho, aby sme sa mu každý poklonili, aby sme ho oslavovali, aby sme mu vzdávali česť a chválu. Pastieri to urobili, múdrci to urobili. Keď je vláda Ježišova v tvojom srdci veľká, je to pre teba radosťou dnes sa pokloniť Ježišovi. A je možné, že si sa ale pánovi Ježišovi ešte nikdy v živote nepoklonil ani nepoklonila. Že ešte nikdy v živote si neuznal, neuznala pána Ježiša Krista za najdôležitejšiu osobu vo svojom živote. A nikdy si ho nezačala rešpektovať vo všetkom. A tak sa môže ktokoľvek z nás pýtať, prečo by som to mal robiť? Prečo by som to mala urobiť? Pokloniť sa Ježišovi, uznať ho za najdôležitejšiu osobu svojho života a začať ho rešpektovať vo všetkom. Božie slovo nás učí, že človek ako taký a ty sám, keďže si súčasťou od narodenia, súčasťou ľudskej rasy, tak ona ako celok je oddelená od Pána Boha. A toho dôsledkom je, že ľudstvo ako také sa míňa cieľa. Míňa sa zmyslu svojej existencie, ktorým je Božia sláva. Tvoj život sa míňa cieľa, míňa sa zmyslu tvojej existencie, lebo ním je Bohom dané, že to je iba Božia sláva. A tento stav Božie slovo nazýva dedičný hriech. A viete, čo je úžasné? Že môžeme aj počas týchto sviatkov zvestovať, že človek svoj život môže nasmerovať priamo na cieľ. Môže ho nasmerovať priamo na oslavovanie Boha svojim životom. Kedy sa to stane? Stane sa to vtedy, keď vo všetkom začnem bezhranične spoliehať na Pána Ježiša Krista. Keď začnem praktizovať živú vieru v Boha, ku ktorej každého z nás dnes pozývam. Aj pre teba sa dieťa narodilo, dnes narodilo. Alebo môže narodiť v tvojom srdci. Aj pre teba Bohom bol syn daný, aby jarmu dedičného hriechu, ktoré ťa zaťažuje, dolámal a rozmnožil tvoju radosť, o tú radosť zo zacielenia tvojho života na hľadanie Božej slávy. A tak chcem nám všetkým povedať, bratia a sestry, milí hostia, uznajme Pána Ježiša Krista, možno prvýkrát, a možno dnes novým spôsobom za najdôležitejšiu osobu našich životov. Začníme Pána Ježiša Krista rešpektovať vo všetko. Pokloňme sa mu. To poklonenie múdrcov pred Pánom Ježišom Kristom bolo poklonenie na tvár.
To nebola iba zdvorilostná úklona. To bolo padnutie na kolena a lahnutie si na tvár. A to znamenalo, že povedali Ježišovi, rob si so mnou, čo chceš. Som plne v tvojich rukách. Nech sú teda pre nás Vianoce časom nového poklonenia sa Ježišovi. Nech sú časom nového nasmerovania našich životov. Pre niekoho to znamená úplne celé presmerovanie. Pre iného to znamená lepšie zacielenie. Zacielenie na živého Krista. A nie sú pre nás aj tieto Vianoce časom, kedy prijímame silu ku svedectvu o Pánovi Ježišovi, o Synovi, ktorý nám bol daný. Nech sú pre nás tieto a každé ďalšie Vianoce časom, kedy prijímame silu ku robeniu Vianoc každodenným zážitkom pre našich blížnych. Lebo je pre nás prirodzené, že šírime nekonečný Boží pokoj a upevňujeme právo a spravodlivosť. A rozmnožujeme svojim svedectvom o Kristu radosť a plesanie mnohých. Nech sú teda pre nás aj tieto Vianoce a každé ďalšie. Časom, kedy naše ľudsky neriešiteľné temnoty a núdze budú presvetľované nádejou upierajúcou sa na Krista, ktorý prichádza. Prichádza ako král, ako vladár, ktorého vláda bude veľká, spravodlivá a tvoriaca a strážiaca Boží pokoj. A tak sláva Bohu za to, že dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný. Amen. Budem sa modliť, povstaňme. Pane, sme tu stojaci pred Tebou a každý z nás potrebujeme Teba ako toho, na ktorého sme plne nasmerovali, zaostrili svoj pohľad, svoj celý život. Pane, nech nám je Božia sláva všetkým a nechaj táto radosť z Vianoc, radosť z Tvojho narodenia, radosť z toho, že Ty panuješ a kráľuješ na nebeskom tróne, nech nás ona premáha a nech nám dáva vždycky novú motiváciu sa Ti kláňať, novú motiváciu ťa rešpektovať vo všetkom, novú motiváciu ťa uznať za toho, ktorý je hodný všetkej cti a všetkej chvály. Túžime, aby tieto Vianoce neprešli iba popri nás. Aby Ty si neprešiel iba popri nás. Ale aby sme mohli zažiť ten Tvoj dotyk. Tak sláva Tebe za Božieho Syna, za spásu, za to, čo nás čaká ešte v budúcnosti. A prosíme, aby v tejto časnosti sme prijímali od Teba tú Tvoju nadprirodzenú moc obstáť až do konca. Amen. Amen. Posadíme sa. A poprosím spevokol o dve piesne. O dve piesne.